zase ideme, to je už druhý pár, čo Marek šoferuje a dneska už je normálne, že veď tu môžete vidieť, tu ide už normálne v cestách, no a poďme na to, takže zase ohodnotím známkami. Jajšek. A dosť dobre zatiaľ vycelovanie. Podoprava dajme tomu. He? Dobre zatiaľ. Zatiaľ máš furt jedna. Zatiaľ máš furt jedna, no dvojka, už dvojka. Ručná. V takom prípade najdeš ručnú. Hej. Ja, neskapáte motor, zatiaľ jednotka, ale zatiaľ. Ale to sa stane, ty si chcel poflexiť na frajera. Pozor! Trojka. Zostaň na tej trojke. Dvojka, zostaň na tej trojke. Pomáš, si pomáš. Tak poď ešte rovno, poď. To je somar. Nevadí, poď. Dvojka. Vrát sa na dvojku. Ďalej doľava? Poď. To je buzerant. Poď, nech si neskape motor. Dvojku si daj. Zatiaľ to máš na trojku, lebo havárie bolo zatiaľ veľa. Ale už sa ti darí, ní. Brzdi, neutrál. Dobre. Prbehni na mňa. Nech mi tu nezavádza sviniar. Daj si dvojku. Ja. To čo je? Ja som chcel tam onovca už. Pozor. Aj pravú stranu si stáš skoro. Dajme tomu ešte 5 minútiek a uvidíme. A teraz nie je nič žáve, nie? No teraz pustím. A kde mám ísť? Ja, poď do rovno. Poď na frajera. Dobre. Dvojka. Nedáš. Babka ti ide. To dám, čo by nie. Rovno. Dobre. Ideme doprava. Smerovka doprava. Tu? Doprava? Áno, smerovka doprava. Aha, neprekračuj rýchlo, to máš aj za to. Čo to je 12 000, Nie, pekne som si zastavil, si môžeš pozrieť záznam. Tak, krásne ideš. No frajera. No neviem. Zatiaľ tá trojka havária bola. No to už by som mal 5-ku aj neviem. Nebol smerovka, štvorka. Čo? Prosím. Smerovka som. Teraz pozor, pravý bok si strane, že to oškel. Dostáva si, dobre. Tá videla, že ide nejaký frajer, Gáš. Poď rovno. Nedal si smerovku, čo sa do druhého prohru. Videli šibe? No teraz si nemusím, neviem. Veď išiel som do druhého. Poď doprava. Normálne tam, zaparkuj. Tam si mali jediná dobrota. Pozor, vlak ide. Neskemuj. A nevidíš? Dobre. Už prešiel, môžeš. Poď doľava, ideme na benzínku. Doľava. Ale to mi neskoro vravíš. Jak? Dobre, akurát. A zaparkuj tam dade. Doprava. Joj! Aj, Petorka, nevadí, zaplatíš si? Ale nie, veď si povedal, že mám ísť rýchlo. Normálne, jazdíte, jak rýchlo. Ty kokot, on sa mi doproti. Ide sa. Ty kokos, som vytlačil more. Poď, naplni. Na frajera. Drž si pravú stranu, veď nevieš, aký to ide do káda. Poď, trojka má. Kľud! Ideš, poď, kľudníko. Počkej. Bábku zradu. Drift! Som tu sejvol pred haváriou. Hej, to dosť dobre. Aj gumy zošuchané, aj. Čo bola za mačka? Ženskú som to. Žena. Doprava. Doľava. A ja som doprava. Doľava. Daj dvojku, drž. Ale brzdí silno teraz, nie akože. Poď ideš. On išiel zle, čo? Hej. Asi. A on išiel zle. Asi hej. Tu diaľnica, to si jeme. Dvojka. Peťka, nie. Nie, nedáš štvorku ešte. To je kokot. No, letel do. Ubia to všetci. Štvorka. Nemáš. Aké je smerovky? Zatiaľ je to dvoječka, teraz má fáš dvojka.
Dajme tomu, že ideš do nemocnice s niekým, hej? Nebočil. Tak zachránku, nevadí. Ale ideš. To ešte zaješ to, daj si... Počkaj, vyradím si. Dvojku, trojku, už máme trojka. No ideš. Veď, ale tak sa nemôžem sústrediť aj na držanie spojky a na všetko. More, neser ma. No, so ženou idem do nemocnice, tak. Hej. Dobre, paráda. Narafali. No, jopči. Hopči, ešte Teraz drží. na trojku. Počkaj, musím to tak ustať. Trojku. No ideš. Dobre, dvojka, štvorka. Poď. Ľuda sa. Trošku driftu. Nie, napad. No, tá Petrka, nevedá. Dobre, takže čaute, bolo to výborné. Hej, čaute.